deň, moje meno je Ivana Sendecka a dneska by som vám chcela porozprávať taký krátky príbeh o tom, že revolúcia alebo evolúcia začína tu, čiže v srdci. Začalo to krásne júlové popoludne roku 2009, už som bola rok a pol naspäť na Slovensku, robila som v super poradenskej firme, toto bol môj výhľad z môjho ofisu, celá Bratislava pod palcom, proste super život, všetko som vedela. Ale aj tak napriek tomu niečo vo mne brelo a vedela som, že strašne veľa toho neviem a všetci naokolo, moji kolegovia boli nenormálne šikovní ľudia, vedeli po anglicky a najmä keď som to porovnávala s tým, čo som videla vo svete a stále sme boli takí akýsi nejaký zakriknutí. Tak ja som sa rozhodla, že pôjdem za môjim šéfom, že ja posledný rok a pol na sebe pracujem, čítam knihy, vzdelávam sa, tak poďme robiť niečo aj u nás vo firme inak, poďme predávať naše poradenské služby inak, snažme sa mať väčší nejaký rešpekt voči klientom a všetky takéto veci. Som bola celá nadúpaná, celá taká natešená a ten Facebook je super a Twitter je super. No a on mi proste povedal, že ako nech sa preberem, že aký Facebook, aký Twitter, že taká bublina, že to vôbec nebude akože, že s tým sa nedá nič robiť a ty si také hračkárske auto. To je možno nejaké také retro, čo by tuto Marian. A tam vonku ten svet, to je taká Formula 1 a teba v živote nikto nebude počúvať, čo robí nejaké prednášky alebo čo, jaký americkí autori, speakery, akože, že tam chod si robiť svoje excelovské tabulky. Takže nedalo sa nič iné robiť, ja som o 3 dní napísala výpoveď a odišla som bez toho, aby som mala nejaký ďalší job a proste som si sadla a začala som na sebe pracovať ešte viac ako predtým. Takže nejaké také prvé ponaučenie z toho všetkého bolo, že nenechajte si nikdy zobrať radosť z toho, čo robíte a čo milujete, nech je to ktokoľvek, môže to byť aj vaša mamina alebo oco, ale proste to, čo cítite v srdci, že vás to baví a to chcete robiť, tak proste za tým choďte a šlapte za tým. No a v podstate takto som sa nejako pretransformovala, som sa nasťahovala naspäť do mojej detskej izby do Popradu a zo super konzultantky, ktorá všetko vedela, mala strašne veľa peňazí a strašne veľa skúseností, sa stala Ivana Sendecka, ktorá mala svoj starý laptop, internet a začala som zisťovať všetko, čo neviem. A tedy som si opäť uvedomila, že pokiaľ si ja nebudem veriť a nebudem veriť v to, čo naozaj vidím niekde, čo nikto iný nemôže vidieť, tak nikto iný to za mňa neurobí. Takže aj vy, ak máte nejakú tú ideu alebo nejakú predstavu, ktorú chcete zrealizovať, v prvom rade budete vy o tom presvedčení, že to je naozaj to, v čo veríte a čo je naozaj dobré. A takto nejako po 4 mesiacoch od toho, ako mi bolo povedané, že som hračkárske auto, ktoré nič nedokáže, sa uskutočnila prvá NGLS konferencia, alebo Next Generation Leaders of Slovakia, alebo po slovensky nastupujúca generácia lídrov Slovenska. Bola som celý čas na internete, cez Facebook som sa učila od super autorov, pozerala YouTube videá a všetky takéto veci. A opäť nemohla by som to zrealizovať sama, pretože človek nikdy sám nič nedokáže. Prišli traja typkovia z Ameriky, ktorí ma prvýkrát v živote videli, keď prišli do Popradu v roku 2009 v novembri. Spolu sme urobili prvú NGLS konferenciu, kde sme sa rozprávali s ISEC-ármi, najmä s nejakými pár desiatkami ľudí, ktorí mňa poznali ako osobu a prišli tam pozrieť sa, o čo mi vlastne ide. A rozprávali sme sa o tom, čo máme na Slovensku radi, čo sa nám na Slovensku nepáči, prečo veľmi veľa ľudí odtiaľto odchádza. A celá nejaká taká téma toho bola, že to, čo chceme zmeniť, nie je o nich, nie je o politikoch, ale je to na nás. A písali sme také nejaké future stories, to znamená, že ako by sme chceli, aby to na Slovensku bolo, nech to je čokoľvek, či je to umenie, či je to design, a nejako dať ľuďom ten hlas, ktorý si myslia, že nemajú. Takže takto vyzerala, toto bol náš prvý Crowd NGLS konferencia. Čo som sa naučila, bolo batir las claras, to znamená, že aj z veľmi mála, ako z toho vaječného bielka, keď veľmi, veľmi tvrdo pracujete na tom, tak môžete vyšľahať toľko veľa peny. A naozaj, ja som nemala čas žiadať o žiadne eurofondy, ani nadácie, ani nič. Ja som sa na to úplne vykašľala. Ja som bola proste Ivana Sendecka, ktorá chce niečo robiť. A ja som za to myšla. Takže to ma naučilo, že naozaj sa dajú robiť veľké veci, keď človek chce. A vôbec to nie je o peniazoch, ani o ničom inom. Ide len o to, ako veľmi naozaj to chcete robiť. A presne, toto bola moja kancelária a tuto som trávila denne 10, 12, 15 hodín, čtvrtok, piatok, sobota, nedeľa, Vianoce. Okrem toho, že som bola na internete, som trávila aj veľmi veľa času čítaním kníh a boli to knihy od psychológie po náboženstva, po management, leadership, marketing, proste všetko. A naučila som sa jednu vec, že knihy sa nedajú čítať, ale knihy sa musia študovať. To znamená,
čítať to od obálky až po obálku, pozerať, na koho sa odvolávajú, pozerať filmy, ktoré tí ľudia, autori spomínali, učiť sa od ich učiteľa a všetky takéto veci. Takže keď som sa takto začala vzdelávať, tak som zistila, že to je nekonečný príbeh a že ja neviem, kedy to všetko idem stihnúť. Takže možno pre niektorých z vás, keď beriete nejaké kurzy rýchlo čítania, tak sa na to okamžite vykašlite, pretože ak niečo prečítate a neaplikujete to v praxi a neuvidíte, či to pre vás funguje alebo nefunguje, tak to je absolútne o ničom. Takže toto je iba, to som prečítala za 2 roky, respektíve preštudovala všetky tieto veci, takže som do toho investovala nielen čas, ale aj veľmi veľa peňazí. Takže keď tam je ten stánok Martinus, tak tam bežte a kúpte si nejaké dobré knihy a študujte ich. Ďalšia vec, ktorú som sa naučila, bolo jeden taký výrok, ktorý mi povedal môj prvý učiteľ, ktorého som našla na Skype. Bol to veľký coach a takisto ako karatisti majú veľkých učiteľov, tak ja som mala tiež jedného a ten mi povedal, keď chceš niečo najlepšia, tak sa musíš učiť od najlepších. A to bolo ďalšie veci, ktorými som bola strašne zanepráznená, bolo to, že som cestovala a stretávala som sa s ľuďmi, s ktorými by ste si možno mysleli, že nie je možné sa stretnúť. A zistila som, že sú tu absolútne úžasní a normálni ľudia, ktorí akurát robili veci. A niektorí z nich, Jacqueline Novogratz, to je manželka kurátora TEDu, ktorá je šéfka Acumen fondu. Don Tapscott, to je človek, ktorý v podstate prvý začal rozprávať o tom, v akej novej digitálnej dobe žijeme. Alexander Kieralf, Chief Happiness Officer, to je Dan, ktorý inšpiruje ľudí po celom svete o tom, aby boli šťastní v práci. Takže opäť išla som a stretávala som sa, učila som sa len od najlepších, aby som to, čo robím, naozaj aj prežila, nielen to niekde čítala. To, že som robila všetky tieto šialené veci, ktoré si mysleli, že to nie je možné, aj moji rodičia niekedy na mňa pozerali, že o čom ide, tak som všetko dokumentovala online. Písala som blogy, tweetovala som, mala som Facebook stránku a to, že som zanechala za sebou digitálnu stopu, to znamená, keď som ma niekto dal do toho Google, tak našli o mne veľmi veľa, viedlo k tomu, že v januári, 3 mesiace po mojej prvej NGLS konferencii mi napísal Jim Cousins, ktorý patrí medzi 20 najuznávanejších autorov na leadership a jeho kniha Leadership Challenge bola najpredávanejšia v histórii biznisu, nejakých 1,5 milióna výtlačkov predali a jeho som stretla napríklad cez Google Talks, Authors at Google na YouTube a on mi napísal po 3 mesiacoch, že počul môj príbeh a videl ho online a že chcel mi napísať jeho najbližšie kniha. A že OK, tak o 8 mesiacov mi prišla kniha domov a čítam si tú knihu a už som bola na konci a nikde nič, ani 8-decké, ani NGLS a zrazu príde epilóg a celý epilóg, 15 strán bol venovaný tomu, čo tu úplne nejaká neznáma osoba zo Slovenska robí. Takže som bola veľmi, veľmi milo prekvapená a bolo to len kvôli tomu, že som naozaj to, že som niečo robila, som zanechávala aj tie stopy online. A z toho som sa opäť naučila, že žiaden nejaký big break neexistuje. To znamená, ak si myslíte, že nejaký TED Talk vás urobí slavnými, alebo nejaká kniha, alebo proste nejaká jedna udalosť, tak je to absolútny mýtus, pretože na druhý deň sa zobudíte ako taký istý normálny človek a opäť musíte začať makať a opäť musíte si sadnúť do tej vašej stoličky, alebo ateliéru, alebo čokoľvek robíte. Takže stále mať v hlave nejaký ten beginner's mind, to znamená byť začiatočníkom stále. No a toto všetko, moje vzdelávanie sa, cestovanie a naozaj makanie na sebe viedlo k ďalšej NGLS konferencii, ktorá bola o tom, že sme sa rozprávali s ľuďmi, ktorí ma poznali cez Facebook a cez Twitter, ktorí prišli do Modry a mali sme tému Love What Matters, alebo majte radi to, na čom naozaj záleží. A to, čo som sa naučila pri tom, bolo to, že je dôležité dostať tých správnych ľudí do jednej miestnosti a vôbec nemusíte hovoriť, čo majú robiť alebo ako majú robiť to, len to, že sú tí správni ľudia na správnom mieste, vzniknú z toho také úžasné nápady a spojenectva a všetko, že je to naozaj sila tvoriť nejaké inteligentné miestnosti a myslím, že TEDx je určite príkladom inteligentnej miestnosti. Toto bol crowd na NGLS 2. ktorá bola v januári v roku 2011. Ako možno sa vám zdá, tak to bolo všetko také dosť hektické a ja som fakt robila 7 dní v týždni,
Ale potom prišla nejaká taký výhražný prst, kedy som sa naučila, že človek musí mať naozaj veľkú pokoru a uvedomiť si, že tento život je veľmi krehký a je iba jeden a naozaj nevieme, čo sa nám môže stať o 5 minút. A to som si uvedomila najmä vtedy, keď 13. marca som mala na sebe laptop a ešte som písala blog post a nejak som sa cítila zle, ale nevšimla som si, že som mala teplotu 42 stupňov a obličkový záchvat. Takže ma prišla kriesi záchranka a tento výhľad týždňový na túto infúziu mi dosť teda prehrkal mojimi hodnotami a všetkým tým, čo som si myslela, že v živote je dôležité. Ale naučilo ma to, že život je taký, aký je, že je to raz hore, raz dole, ale aj keď sú nejaké ťažkosti, tak sa netreba vzdávať a práve že treba naďalej pokračovať a veľa ľudí mi hovorí, už kašli na NGLS, mamina, tá už mala zo mňa nervy, tá už úplne, že pomôže, čo sa deje s jej dieťaťom. Ja som napriek tomu pokračovala s NGLS-kou a začali sme mať iba také neformálne meetupy, stretli sme sa v konferách, nejakí ľudia mi dali ich priestory a mali sme vždy nejakú tému a rozprávali sme sa o tom, čo robíme a čo chceme robiť ďalej a podobné veci. Pri NGLS ľuďoch som sa naučila jednu úžasnú vec, že je to úplne iná atmosféra ako všade inde na Slovensku, lebo tu všade tu je ako národný šport na všetko nadávať a sťažovať sa najlepšie doma v kuchyni, ale to je tak akurát všetko, ale nikto nie je ochotný zodvihnúť ten svoj zadok a ísť tam s kožou na trh a urobiť niečo inak. To znamená, že ak sa nám niečo nepáči, tak to buď zmeňme, alebo naozaj buďme ticho, lebo nemáme právo osočovať niekoho na blogoch a na blogových fórach a neviem čo pod nejakým nicknameom, pokiaľ ste naozaj v živote nič nenapísali, neurobili a neviem čo. Takže frflať je absolútne prízemné a bola som veľmi rada, že na NGLS 3 konferencii, ktorá bola teraz v apríli, sme riešili naš vzdelávací systém, pretože máme tu kopec expertov, ktorí len hovoria o tom, ako to je zlé, aké je to školstvo o ničom, ako všetko proste ide dole vodou, pričom ako by sa to dalo inak robiť. Urobme aspoň nejaké základné, nejaké manifesto alebo nejaký filozofický nástroj toho, o čom by mali byť školy. A tak sme aj urobili v NGLS 3 konferencii, kde sme spolu s deckami a tam som v podstate stretla aj Miška, ktorý organizuje tento TEDx, napísali manifesto o vzdelávaní pre Slovákov a pre celý svet. Celá táto moja viac ako trojročná cesta ma naučila, že musím mať trpezlivosť, pretože keď som dávala výpoveď v roku 2009, ani som netušila, že ešte o 3 roky budem, akože môj status bude nezamestnaná. A veci trvajú naozaj oveľa dlhšie, ako si vám dokážete predstaviť. Takým príkladom by mohlo byť napríklad, keď som v roku 2010 videla na TED profesora Sugatu Mitru rozprávať o jeho projekte Diera v stene. Trvalo mi 2 roky, kým som ho vyzdvihla na viedenskom letisku, aby prišiel prednášať na NGLS 3 konferenciu a bolo to naozaj, naozaj super. Ďalším nejakým takým príkladom by mohol byť aj to, že ja som v podstate prvú plácu za to, že prednášam a robím toto, čo robím, lebo to je moje umenie. Prišla po viac ako 2 rokoch chodenia po školách, gymnáziách, ISE konferencia, národných dní kariéry a všetkých takýchto vecí. Prednášala som aj v Dubaji všetko zadarmo, proste len som chcela mať príležitosť, aby som sa mohla učiť, aby som sa mohla zlepšovať. A to už nehovorím o blogoch, ktorých som napísala za 3 roky, asi 1200, a po anglicky, po slovensky. A stále si myslím, že môj copywriting je absolútne niekde v plienkach. Takže toto všetko ma opäť naučilo to, že nejde o to, koľko máte fanúšikov na Facebooku, ani koľko máte followerov, ani koľko vás húčia v médiách, ale ide o to, čo sa naozaj robí a čo sa naozaj v reálnom živote niekto zmení na svojom správaní to tým, že ho možno niečím inšpirujete alebo že ho naučíte, pretože ak to nemá nejaký efekt v reálnom živote, tak je to také, že fajn, posedeli sme si a naspäť ideme do tých svojich našich starých návykov a starých kolejí. Takým príkladom môže byť napríklad bakalárka od Lenky, ktorá bola na NGLS 2 konferencii a napísala celú bakalárku o tom, ako vzniklo movement alebo to hnutie NGLS a celá tá naša platforma. Dvaja chalani sa stretli, Matio a Boris sa stretli na NGLS 2, o sebe nevedeli a o 2 mesiace boli business partnermi. A tuto môžete vidieť Miška. Miškom som sa stretla na NGLS 3 a teraz je tu TEDx Nitra. Takže
a toto bolo naše manifesto na vzdelávanie. Takže je to fakt o tých reálnych skutkoch a o tom, čo naozaj zmeníme na tých našich stereotypoch, na tým, ako rozmýšľame, ako žijeme a tvoríme. A možno by som ukončila iba takými nejakými message-mi hlavnými, že nehambíme sa za to, čo robíme, ani to, aké máme sny, ako máme vášeň. U nás to je stále také na Slovensku, že keď niekto rozpráva s emóciami a s neviem čím, tak pozerajú, a ty máš čo za problém. Veľmi sa je tu ťažké byť sám sebou, pretože máme tu strašne veľa kritikov a niekedy aj vlastní ľudia, rodina a blízki priatelia vás viacej uklepú dole, ako keby vás pozdvihli. Tak ja vás prosím, aby ste mali rešpekt samým sebe v prvom rade a práci a emóciám a snom tých druhých a tým sa to trošku podľa mňa u nás zmení. Tiež si myslím, že Slovensko potrebuje počuť príbehy a potrebuje počuť príbehy obyčajných Slovákov, ktorí robia úžasné veci a myslím, že TEDx robí veľmi, veľmi dobré meno takýmto veciam, ale je to fakt o príbehu, pretože častokrát si ľudia myslia, ja toto nemôžem, lebo ja som nemám na to zdroje a ja som v nejakej, ja neviem, dediny na východe Slovenska, akože ja som Ivana Sendecka z Popradu a z mojej detskej izby som urobila toto všetko, čo vám tu teraz ukazujem, takže akékoľvek nejaké výhovorky sú nie na mieste a ja sa neviem dočkať, keď budeme počuť viacej a viacej príbehov obyčajných Slovákov, ktorí robia svetové veci. A záverečný taký nejaký tretí message by bolo to, že žiadam seba, aj vás, aj nás, aby sme boli ľuďmi. To je všetko proste, aby sme boli takí, ako nás vychovali naši starí rodičia, ako nás vychovali rodičia, aby sme fakt sa hnali za tými vecami, ktoré majú zmysel, aby sme sa ráno tešili, že ideme vstať a večer by sme boli hrdí na to, že sme niečo urobili, niekoho potešili, rozosmiali, objali a robili všetko s láskou. A celé toto všetko by som chcela ukončiť jednou takou konverzáciou, ktorou som mala s jednou osobou, ktorá bola úžasná žena a asi takto pred rokom som poslednýkrát s ňou hovorila a je to môj životný vzor a bola to moja babka, ktorá, keď som jej telefonovala a pýtala som sa jej, že čo robíš, tak babka mi povedala, že spomína na dobré časy. A ona sa ma opýtala, no a ty čo robíš? A ja hovorím, že verím v dobré časy. Takže ja verím.